Mám pre vás výzvu. Poďme spolu za 60 sekúnd zistiť, prečo tento byt vôbec nepôsobí ako jednoizbový. Pripravený? Nová kuchyňa, v ktorej budete variť s radosťou. Raňajky, obed, večera. Obývačka. Pracovný kút. Spálňa a stále sme v jednej izbe. A toto je môj najobľúbenejší priestor. Tak čo? Koľko izieb ste napočítali? Správna odpoveď? 1. Ale priestor sa nepočíta podľa počtu izieb.